učiť jazyk na takej úrovni, aby som mohla komunikovať. Angličtinu som mala na škole, ale nebola som spokojná s tým, čo viem, takže vlastne preto ten anglický jazyk, aby som mala istotu v jednom jazyku. Úplne perfektne, to musím teraz fakt pochváliť slečnu Ježabkovú, jej prístup, jej spôsob učenia, tá chuť naučiť nás proste čo najviac. Bolo to super, tak bola malá skupinka, mohli sme sa pýtať, na čo chceme, mohli sme komunikovať na angličtine, čiže to bolo veľmi fajn. Ako som hovorila, tá istota v komunikácii. Ja som tiež váhala, bola to taká neistota, či to budem stíhať, či sa mi bude chcieť učiť, ale netreba sa toho bať. Je to potom dobrý pocit, že sa učíte a že to zvládnete s tým certifikátom. Že to stojí za to. VAD Academy is the best language school, so everybody come here and I wish you funny studies.